Dara, alebo Pál, alebo Ja Laco? tam osobne, chodím na jej koncert, takže je to môj miláčik, tej sa neobávam. Aha. A ovláda všetky pesničky? Iba tak by som mala pustené niečo, tak podľa toho by som dokázala. No, ktorá je tvoja najobľúbenejšia? Ide o život. Ide o život. Tak prečo nedáš nejakú Darinu pesničku? Dara je ako dobrá spevačka, ja si netrúfam ju ako kopírovať. To už je na teba príliš ďaleko, to nezvládneš, taký spevák aký Dara. Však som jej pesničky, som jej zničila, to nechcem. Aha. No, to je od teba pekné, lebo keby to náhodou nevyšlo, aby sa neurazila, keďže to je tvoj idol. Prečo ty si Kristýnka v Superstar? Kvôli tomu dôkazu. Môj frajer sa volá Miro Mokaň. Ja som ako sa vyspala už, no. A on si o mne myslí, že som ľahká, že urobí všetko preto, čo on chce. Že sme na kúpalisku včera a on povedal vyzlieť, som sa vyzliekla pred všetkými. A on si myslí, že urobí všetko, čo chce. A on mi to zakázal, nech sa proste nejdem. A ja som povedala, že pôjdem a just som tu. Počkaj, teraz tomu celkom nerozumiem, musíme to vyzvedliť. On nechcel. Ty si boli si na kúpalisku a ty si sa vyzliekla? No. A on to chcel alebo nechcel? Chcel. Takže si mu vlastne urobila povôli a si sa kompletne vyzliekla do naha. Našťastie, tam bolo málo ľudí. Aha. Na Oravskej prehrade to bolo. A jemu sa to páčilo alebo nie? No. Aha. Potom ma zaťahol do avy, ale potom spustili poplach. Ja som požiarnička, tak. Ty si požiarnička? Nehovor. A to normálne, keď je nejaký požiar v Žiline, tak ideš hasiť? To robia dospelí, ja patrím ešte k juniorom. A čo robia juniori požiarníci? Chodia na súťaže a reprezentujú Kysuce. A máš už nejaké úspechy? Zberala si nejaké ceny požiarnícke? Nejaké súťaže, neviem, máte nejaké súťaže pravdepodobne, takže nejaké trofeje sa rozdávajú. Sa volá tá súťaž. 4 zlaté, 1 striebornú a 2 zemiakové medaile. Ako Puplišiakov, čo som dostala diplomy. A to je nejaká kolektívna alebo individuálna súťaž? Záleží od typu súťaže. Väčšina je kolektívnych. No výborne, takže ty si normálne, ty si všestranná, by som povedal. Ty spievaš, hasíš požiare. Ešte malujem. Maluješ dokonca. Aj tancujem disko. Aj tancuješ disko. Wow. A ty máš na 15 rokov, nie? Tancujem. Tak to pekne stíhaš. A čo maluješ? To, čo ma baví. Znamená, iní tomu hovoria myšmaš, sa to volá. Taký nejaký nový štýl, myšmaš. No, chaos. No, a keď tak zoberieš svoje obrazy, máš obrazy, predpokladám? Áno. Tak najčastejšie na nich vidíme čo? Prekrížené srdcia trepitnuté šípom. To je taký novoromantizmus. No. A ktorý je tvoj najobľúbenejší obraz? Práve ten s tými srdciami? Áno. Výborne. Dobre, a teraz tvoj priateľ, keďže on chcel, aby si sa vyzliekla a ty si sa vyzliekla, tak si mu vlastne robila povôli a keď ti zakazoval chodiť na Superstar, takže vlastne teraz mu chceš urobiť napriek a preto si prišla do Superstar. A ešte deň predtým on bol s inou a poprel to. Tak ja teraz som tu. Dostal 2 facky, zlomila som mu nos, tak... A teraz je v nemocnici alebo je v domácej opatiere? Domácej opatiere. Skončil v čaci na pohotovosti a už je doma. Za to musí strašne bolieť, keď zlomíš nos. No, sťažoval sa, ale nemal ma podvádzať. A to si ako zistila, že podvádzal? Ja som ho prichytila. Ja som bola Priamo in flagranti? v tom klube. Áno. A oni boli vonku, sa oblizovali a ešte nechutné veci robili. Na Čo jej robili aute. pre Boha? Sex. V jej aute. A ty si to všetko videla? Áno, bohužiaľ. A ty si mu takto odpustila, zostali ste spolu? Nie. Ja som otvorila tie dvere auta, že ľutujem ťa, nechcem ťa vidieť. A to Superstar ide. Zavrela som a odišla na vlak domov. A tie facky si mu dala kedy? Až na druhý deň? Dnes ráno. Aha. Ja som ho stretla na stanici, do školy išiel už. Si pre úlohy. A on má koľko rokov? 16. Stále ste spolu tým pádom? No, on mi kopačky ešte nedal, iba ja jemu. Tak na poli. To znamená, že ty s ním už byť nechceš, rozišli ste sa a ty si mu tú neveru neodpustila. Ja s nimi nechcem a on sa stále snaží. Furt mi SMS-ky posielal. Aj mame som dal mobil, keď som sem išla, aby ho vypla. A čo na to hovorí mama? Mama povedala, že som spravila chybu, že som mu mala odpustiť. Aha. Ja s ním už 4,5 roka chodím. A on ti teraz podviedol a tak som bola s inou v aute a mamina povedala, že mu máš odpustiť a zostať radšej s ním. Ja mu neodpustím. Nech si rodičia a iní hovoria, čo chcú. A teraz vlastne ty si Superstar preto, aby si ho možno aj tak trošku nahnevala však, aby si postúpila, aby si bola v televízii a potom on ťa bude chcieť ďaleko viac ešte. No. Ale ty ho budeš stále odkopávať na trest. Áno. Tá Milenka, ona je modelku, robí junior. Tak preto ju chcel. A ja mám takú postavu, nie
nie som pekná. Ty máš peknú postavu. No, jedine to, že športuje ma zachraňuje. A on je požiarník v tom istom týme, tak. A teraz vy ste sa rozišli ako párik, ale budete naďalej spolu hasiť. No, to bude horšie. A on je totiž taký pekný, blondiačí, kutnučky, no tak to je horšie sa mu vyhýbať. Fúha. A on byla pár domov od nás, tak to je... Počúva, to je ťažké, lebo bývate vedľa seba, spolu hasíte požiare v celom týme. Chodíme spolu vystupovať. Vystupovať? Tancovať. Spolu tancujete ešte ako pár, profesionálne? Ako v folklórnej skupine Kičera. Kičera. No, to je horšie už. Vy ste prepojení v každom segmente vášho A že sa života. vzdialená rodina, to je na tom horšie. Vy ste vzdialená rodina? Počkaj, a teraz aký je medzi vami príbuzenský vzťah? Sesternica mojej mamy je jeho otca netier. Sesternica tvojej mamy je jeho otca netier? Hej. Počkaj. Proste nejaká vzdialená rodina, že tam mám. No možno to ja sa len zamýšľam, teraz robím toho pavúka rodinného, že ako to tam funguje. A rodina čo na to, že vy ste teda akože skoro, no teraz ste... Vlastne s tým. No a tak sme spolu začali chodiť. Najskôr boštiky potajomky za našim domom. Máme rodinný dom. Na nejaké rodinné oslave ste sa dali dokopy vlastne. No, sviatky strávime spolu, Veľká noc. A chceli by ste mať spolu deti? Keby Nie. ste opäť spolu? Nie, Prečo? už ho nechcem vidieť. Aha. Nech urobí čokoľvek. Čiže v tvojom prípade to odmietnutie je absolútne definitívne, ty už si s ním skoncovala. Už skoncoval navždy. No dobre teda, Kristýnka, tak ja ti držím palce, aby to pred porotou vyšlo. Urob preto všetko. Budem sa snažiť. A ešte raz mi povedz, ten konkrétny dôkaz, ktorý mu chceš odovzdať po účasti na castingu je čo? Týmto som ti dokázala, že nie som taká, ako si o mne myslíš. Som tu a vyhrám to.